Ahojte. Cez írsky Shamrock Rovers futbalisti bratislavského Slovana síce neľahko, ale predsa len prešli. Dobil aj Francúzsko. Oplatí sa sledovať Šport na Jojke. Cez írsky Shamrock Rovers futbalisti bratislavského Slovana síce neľahko, ale predsa len prešli. Dobrý večer. Už zajtra sa ale Belasím v druhom predkole Ligy majstrov postaví do cesty ešte silnejší súper. Young Boys Bern. Pred novou sezónou futbalovej ligy zmenili Michalovčania logo, trénera a obmenou prešiel aj káder. Ale základný pilier tímu Igor Žovčák zostal. Marek Hamšík si dal po Eure pár dní voľna, ale v nedeľu sa už hlásil u svojho nového zamestnávateľa. A v Trabzone už dokonca stihol aj prvý tréning. Peter Pekarík zostáva v nemeckej Bundeslige. Manažéri Hertie Berlin mu predĺžili zmluvu o ďalší rok. Slovenský obranca tak bude v tíme služobne najstarší hráč. To, že vicemajster sveta a 5-násobný slovenský šampión Peter Bartoš bol výborný hokejista, je známa vec. Ale že by mohol byť rovnako aj dobrým futbalistom, vie už iba málo kto. V Lani vyhral sté české derby, tento rok uspel na veľkej cene Slovenska a iba pred pár hodinami dobil aj celé Francúzsko. Slovenský kôň Opasan vyhral prestížne dostihy vo Vyši. No a pred nami ešte dnešný tip o tip s Poranom. My sa pri Športe stretneme opäť zajtra. Majte sa krásne.